Čaute ľudia pri dnešnom parte 2 zo Fifi Mobile. No a vlastne dneska si ukážeme zase môj tým, zahráme si nejaké zápasy a urobíme nejaké veci, čo sa stalo nové vo Fifi Mobile a tak ďalej. Takže tu vidíme, že ja mám tohto nového Messiho, útoc, ktorý je na 100, lenže je na RM-ku, čo mu nesedí. Potom tu máme samozrejme našu obranu, to ide Dimarco, Quervela, Gudale, Trippier a Lunin. Všetky sú 90 plus, 91 dokonca. No a záloha je taká slabšia kvôli tomuto Sudakovi. Sami vidíte, že ja tu nemám nikoho, ktorého by som nahradil. Možno ešte tento Orbán je lepší, asi ho tam dám. No a vlastne tu vidíme, že tu je Luis Suárez, taktiež nový, je celkom dobrý, ale tu je Scott Carson. Možno si predáme dnešného tohto Suáreza, ale uvidíme. Rafael Leao, vidíme, že je stále krásny a ja si ho stále s ním užívam hrať. No, máme tu Tapsobu ako jediného náhradníka. Je tu ešte tento Blašič a samozrejme je tu tento Scott Carson. Ja dám asi autobuild, aby sa nám hneď postavilo aj vlastne toto všetko. Dáme si pri tieto 88 a ešte to 85 a vidíme, že máme 94 rating, čo je absolútne krásne aj s lavičkou. No a tu vidíme, že sa nám tu pridalo Conmebol, Copa America a Euro. Vidíme tu, že tu je Cafu, ktorý je celkom dobrý. A tu vidíme prvý tým. Nepadol mi tento Messi, toho by som chcel možno o trošku viac, ale všetci sú z týchto dobrí. Tu samozrejme vidíme nejaké zápasíky a potom, ako to chápem správne, tu je aj Icon Team, a keď to chápem správne, tak toto si môžeme vybrať. Ja si asi určite vyberem buď toto, alebo toto, takže uvidíme. A showdown tu máme ešte. A tu nás som dokonca aj ukázalo Group Stage a tu vidíme, že si môžeme vybrať nejakých hráčov. Takže si zoberieme tento tiket a poradíme, koho by ste si mohli tak zobrať. Samozrejme, to záleží aj na tej pozícii. A tu vlastne vidíme všetkých týchto. Určite mne by sa nevyplatil tento 91 Lucas Beraldo, ale mne by sa nevyplatil v podstate nikto z nich. Maximálne tento NC100. Takže ja si ho asi zoberem. NC100 a tu vidíme všetkých. Oni sú ešte v exchange, ale to je až to je proste inší zápas asi. No a ideme sa pozrieť na euro. A z eura tu máme samozrejme nejaké veci. Sú tu dokonca, je tu 5 euro intro, čo tu vidíme, že si môžem vybrať Maščerána, ktorý už je zadarmo. Ja už sa vám priznám, že som tento Euromod hral. A tu vidíme, že je tu tento 88, potom je tu tento Bellingham, ja už som ho dal preč. Toto mi padlo 94 Foden, toho je tiež preč. A ešte tu je milión coinov, Journey Point, Euro Base Player v finále a Euro Star Player, čo je veľmi dobré. Takže tu máme, čo je všetko v eure. Potom je tu euro v eure Inter, Euromine. Tu vidíme, že Daily Match si môžeme vybrať medzi Hungary a našim tímom. No a tu vidíme, že ja už som to trošku poodohrával, ale ja som to odohrával maximálne po tento Hamburg. Takže si uvidíme, čo si dneska zahráme. Možno head to head, možno nejaké Eurostandard pack si možno otvoríme. Takže uvidíme. Ešte sa ideme pozrieť Eurolife overall. No a tu vidíme, že už sa to vylepšilo na 97. Kai Havertz 97. Neuveriteľná karta, ktorá má vlastne 100 shooting, 95 pace. Wow. Fakt, že krásna karta. Potom tu je samozrejme Belgicko, ktoré skoro nepostúpilo. Anglicko, ktoré nemá dobrú sezónu. Chorvátsko, ktoré dostalo upgrade, ale nie je zase taký. Antonio Silva. Takže tu je toto. Ja sa vám priznám, že už som na to mal, ale ja som minul na Euro Rewards, kde mi vlastne padol Lionel Messi v tomto, takže mne sa viac zaplatilo toto.
Ja som mal samozrejme až na konci, čo bude asi aj na konci, ale uvidíme. Rovno si ideme otvoriť nejaké toto človeče, nehnevaj sa. Alebo neviem, ako by som to mal nazvať. A čo nám padne? Nie je dobré, musí to padnúť ten štadión, najlepšie by bol ten vpravo štadión od tohto. Takže tu máme 50 gemov. A tento market, tu vidíme, že Bellingham, tento 99 Messi, toho nemám, ale chcel by som. Ja mám inžieho Messiho. Ja skoro mám takéhoto len 98. No, takže my si zahráme. Asi by som si zahral jeden zápas od Eura, aby sme rovno videli aj nejaký ten pek. Takže si dáme, že Euro, nie, nie, to bolo Euromine. OK, tak Euromine si zahráme. Áno, Euromine, Hamburgu. Vybereme si Chorvátsko, ktoré má väčšiu a dáme si asi Legendary obťažnosť, pretože nie som pussy boy. Tu navidíme všetkých týchto dobrých hráčov. No a my si počkáme teda kým sa nám naštartuje zápas. A potom si to vlastne dáme. A tu vidíme zostavy. Chorvátsko nastupuje s takýmto týmom, Albánsko takýmto. Albáni nemajú absolútne šancu podľa mňa. My ich dáme jak nič. Teda my hráme za Chorvátov. Albáni teraz sú v najhoršej skupine, čo mohli dostať podľa mňa. Kovačí, tak pardon, Kramarič, jaká strela spoza 16. Nerobí sa otičko a vyhrávame 1-0 nad Albánmi. Ale nesmysel je, že začneme hrávať od poločasu, to by mohli dať podľa mňa, že od nuly, lebo potom nemám z toho taký feeling, že si odohrám sám vlastne všetko. Ja viem, že by to trvalo viac, pre moje video je to iba lepšie, lebo mi to zabere menej času, ale ak by som to možno viacej ocenil. Tu je prenesenie hry na Perišiča, Perišič odhlavičkoval výborne. A tu zlá rozhrávka od Chorvátov a Chorváti teraz majú problémy s našimi s chorvátskymi hráčmi. Stanišič, Modrič, Brozovič, Kramarič, Brozovič, Majer, vynikajúco to spravil Majer, ale nedokáže sa dostať ešte z jednoho hráča. Vynikajúco Modrič, ešte sa tam snaží Kovačič. Broža je asi jeden z najtalentovanejších Albáncov, ak nie tak ten najlepší Albánec z celého týmu a vlastne z celej histórie Albánska. Dosiahol podľa mňa najviac, čo sa dalo, to, že hral tuším vo Fulhame. Takže vôbec nie je zlý hráč. Za mňa, aspoň určite. Ale samozrejme Chorváti, každý jeden hráč z Chorvátov je v podstate lepší ako jediný Albánec. Takže tu jednoznačná prevaha za mňa. A ak toto fakt nevyhráme od tej 45. minúty, čo by podľa mňa mohli zmeniť aj na 0, od 0 by sa mohlo hrať za mňa určite, ale ak toto nevyhráme, by som bol veľmi sklamaný. A vlastne tu hneď je center. A tu nám vidíme, že Seferi sa snaží. Pekný šutal, zobral tu Kramarič. Kramarič na Majora, Kramarič. Opäť Kramarič.
Skúsi to ďalky! A toto nebol zlý pokus. Každopádne už to nám stačí iba udržať. Ja dám aj defenzívnu obranu. A tu máme hotové vhádzovanie. Už to asi rozhovorám na golmana. A Joško Guardiol to ešte dá. 1 minúta, odkopneme. Stále nič. Majer. Koniec zápasu. 1-0 pre nás. Takže nám to iba vyhovuje a ideme si otvoriť nejaký ten dobrý pek, ktorý by mohol byť dobrý, ale bol by som rád, keby tam padne niečo poriadne. A ak by ste chceli, aby som niečo zmenil na týchto videách, alebo ak vám niečo vadí, kľudne mi napíšte, ja to berem iba ako pozitívnu vec, že mi píšete Eurostandard pack a nepadne nám walkout, to je škoda. Iba na to padne Peda, Kováš, Foden, Doniosi a Gitten. A chcete si odohrať ešte jeden zápas? Tak sa poďme pozrieť na anglickú zostavu. Vidíme, že tu je fakt výborný tým, majú Angličania. Takže ideme si ešte jeden zahrať zápas za Anglicko, na ktorý sa veľmi teším, aby som si s nimi mohol zahrať a potom ukončíme videjko. A už to tam vlastne budete mať. Tu na teda Denmark a potom Angličania. Takže Dáni proti Angličanom. Veľký zápas, ktorý nás môže stať iba 100 bodíkov, ale Angličanov, ktorí vlastne nemajú tú najlepšiu sezónu, mi príde, si nevedia nahrať ani poriadne. Vidíme, že ani v FC Mobileku to nefunguje na 100%. Možno by som si mal zvoliť Dáno a hrať proti Angličanom. Každopádne Dáno asi v tomto zápase nezvolil nikto. Kvôli tomu, že sú jednoznačne slabší tým na papieri a každý si chce zahrať s Maguireom alebo s Judom Bellinghamom. A tu je veľká šanca Højbjerg. Vynikajúco Stones. Ak by si chceli, aby som hociakú hru natočil, tak mi určite dajte vedieť. Foden, Bellingham a nedokázal to prejsť na Harry Kane'a. Možno keby dám lobovanú do behu alebo iba do behu, tak Harry Kane by bol sám na bráne. Ale s tým už nič nezmením. Takže tu sa hral, pozor na toto, je tu krásna akcia, ale nahrávka do nicoty. Harry Maguire, Rice, Phil Foden. Pekne to spravil Phil Foden. Hodí si to Phil Foden. Stále Phil Foden, hodí si to, ale teraz už zle. Som to nechcel hodiť, chcel som ešte urobiť kľúčku na stred. Každopádne chcel som povedať, že Angličania si zahrajú proti Slovákom v 8 finále, alebo tak nejak. Teraz neviem spomenúť. Každopádne teda sa mi podarilo nahrať Philovi Fodenovi sám na bráne. Nedal gól. Jaká možno posledná šanca v zápase. A my ju takto premrháme.
Každopádne Harry Kane. Teraz môže ísť do breaku Harry Kane. Harry Kane! Krásne to spravil Harry Kane! Gól! Harry Kane zachránil nás. A tu už asi vyhráme. 1-0 ako v minulom zápase. Tento Harry Kaneov gól možno ukončil nie len ten zápas, ale aj toto video. Uvidíme ešte, možno Harry Kane niečo s tým spraví. Harry Kane pekne to spravil, ale už ho zastavili, ešte je tam Harry Kane. Harry Kane! Center! Bellingham! Ale to som nenamieril dobre. Aha, tak roh, tak asi to bolo zblokované. Teraz je tu. Ešte sa to stane dosade. Jude Bellingham. Ale toto už bude výhra iba pre nás. A tu je Mascherano za 90 puskových hráčov, čo sa nám absolútne nevyplatí. Pretože jeden z nich je aj Mascherano. Exchange Mascherano sa nám nevyplatí. No a vidíme, že Francúzsko proti Holandsku. Ale my už tento zápas neodohráme. Máme 205 pointov, takže v ďalšom videjku si dáme Lipsko, teda Francúzsko proti Holandsku a pôjdeme do Euro Rewards. Aha, tak do Euro Rewards nie, pôjdeme do Euro Live Overall a kúpime si tam Havertza a predáme Suareza. A toto by bolo k tomuto videjku všetko. Budem určite rád, keď hodíte like, odber a tak ďalej. Majte sa veľmi pekne a čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.